snažili sme sa o tú strelbu, padli nám tam góly, sme za to radi, treba v tom pokračovať. Na úvod sezóny štvrtý zápas, dnes vás tréner pochválil za ten výkon? Samozrejme, každé jedno víťazstvo teší. Aj keď aj v tomto zápase určite boli chyby, stále je to len príprava, začiatok sezóny, stále je čo vylepšovať, ale myslím si, že tam bolo viac pozitív ako tých negatív. Dneska sa dá povedať, že pre brankára supera si bol najnebezpečnejší muž, si pomaly siahal po hetriku. No tak hovorím, snažil som sa tam o tú strelbu, chalani mi to tam nahrávali, nejaké strely by vyšli, nejaké nie, no tak to pôjde. Pamätáš si, kedy naposledy si dal hetrik, keby si sa niečomu takému vyrovnal? Určite niekedy v juniorskom veku, ale aj to maximálne rád. Asi budeš súhlasiť s tým, že dnešný zápas bol trochu odlišný od tých prípravy, ktoré sa dohrali predtým, než to bol taký ostrý? No tak ja si myslím, že hneď ten úvod zápasu ovplyvnil celý ten vývoj, pretože mali sme tam presilovku 5-3, ktorú sme využili, dali sme tam 2 góly, pridali tretí a ja si myslím, že tam sa to zlomilo. No, sice super dokázal dať gól v druhej tretine, ale my sme bojovali ďalej a zase sa nám podarilo dať ďalšie 3 góly.